V nekonečnom pohybe bytia sa každý odchod stáva príležitosťou pre nový začiatok. Bikoto učí, že odchody a príchody sú prirodzeným cyklom existencie, kde nič nie je trvalé, no všetko má svoj zmysel. Život nie je nemennou sústavou udalostí, ale prúdom, ktorý s každou zmenou prináša hĺbšie uvedomenie. Skutočné hodnoty nevychádzajú z naháňania sa za pominuteľnými cieľmi, ale z vnútornej rovnováhy. Moc a bohatstvo, často považované za meradlá úspechu, odvádzajú mysel od tichých pokladov každodenného bytia. Bikoto pripomína, že spokojnosť sa nachádza v jednoduchosti a hlbokej prítomnosti, nie v materiálnom vlastníctve. Bytie je neustálym hľadaním cesty, ktorá sa prirodzene odvíja pred každým človekom, ak si dovolí prijať zmeny bez strachu a odporu. Bikoto učí, že odchody a straty nie sú dôvodom na smútok, ale súčasťou väčšieho poriadku, ktorý prináša nové zážitky a spojenia. Každý odchod otvára priestor pre objavenie toho, čo bolo predtým skryté a pripomína, že nič v živote nepatrí nikomu navždy. V tichých a často prehliadaných chvíľach sa ukrývajú odpovede na hlboké otázky. Bikoto ukazuje cestu k objaveniu týchto okamihov a nabáda, aby boli vnímané ako zdroj inšpirácie a poznania. Keď sa myseľ prestane snažiť ovládať čas a dovolí si plynúť s prirodzeným rytmom života, objaví sa jasnosť, ktorá presahuje hranice rozumu. Ticho, v ktorom ustáva potreba kontroly, otvára priestor na skutočné bytie. Práve v tomto stave nachádza bytosť vnútornú rovnováhu, ak si dovolí prijať to, čo prichádza, a pokojne prepustiť to, čo odchádza. Bikoto učí, že práve v tomto prijatí sa rodí sloboda, ktorá nie je podmienená vonkajšími okolnostiami, ale pramení z pochopenia cyklov života.